Takže ja vás vítam v nového videa. Dneska to bude unboxing tejto novej mojej klávesnice CZC Gaming Half-Link. A kúpil som si ju kvôli tomu, že moja stará klávesnica mi zabera polku stola. Chápete, toto je strašne obrovská klávesnica, proste sa mi to absolútne, mi to vadí, nevšimnete si toho bordelu. Ale proste na myšku mám miesta, že áno. A je to prosím vás podľa mňa 125%, lebo to má tieto zbytočné plasty po bokoch, po vrchu. A ja sa na to chytá prach, takže som si povedal, že si kúpim novú. Čož je samozrejme táto nádherná. Stála ma okolo 20 € a musela mi dojsť kuriérom a došlo mi to niečom takomto. Pozrite, aké je to hrubé, to je úplne vypchaté, aby sa tomu nič nestalo, ani sa tomu nič nestalo. A poďme teda na to. Takže, ja som si už trošku to dole odrezal, ten plastík, ale ideme teda na to, ja si vás tu len trošku nastavím. Tak, takže, keď odbalíme, toto trošku otvoríme, tak toto dáme a voilà, otvoríme krabicu. Máme tu manuál, ktorý je celkom pekný, len škoda, že mi ho takto zohli. Musím to takto otvoriť, pozrite, nádherný. Je to popísané aj v softvéri, ktorý si samozrejme tiež otestujeme. Ako funguje a tak. Dobre, to teraz... Počkajte. To teraz nepotrebujeme. Takže najprv si otvoríme tieto zadné dva papiere. Takto. A čo tu teda máme je kábel, pretože je to semi-bezdrátová klávesnica, pretože funguje aj drátovo, aj bezdrátovo, akože to je klasika, len ja budem asi používať viacej káblovo. A sorry, že sa vám neukážem, ale bol som chorý a vyzerám jak Rudolf spojený s feťakom, takže tak si ho možno, to teraz nebudem rozbalovať, to si potom rozbalíme. Potom tu máme, toto sú magnetické nožky, vlastne namiesto normálnych nožičiek, čo vyklapnete, tak tieto sa magnetom normálne pripoja na spodok klávesnice. Potom tu máme vlastne ten bezdrátový adaptér, toto USBčko, ktoré mimochodom ani nesedí do tej klávesnice, lebo je väčšie, ale inak v pohode. No a potom tu máme ešte toto, čož je vyťahovátko na switche, aj na keycapy, čož by som aj normálne použil, podľa mňa toto použijem, ale toto sa bojím, pretože bojím sa, že ten switch urvem, takže to radšej nechám tak. No a teraz poďme na samotnú klávesnicu. Tu si takto odbalíme, zobereme. Teraz dáme krabicu preč. A ideme si to robiť. Takže 3, 2, 1. Tomu sa mi to zaseklo. 3, 2, 1. Je to 70% klávesnica. A vlastne je vidno, že proste napríklad je to tu celkom tak natlačené, vrch je menší, ale určite ja mám radšej, mne sa aspoň na stôl lepšie bude mať menšia klávesnica ako obrovská, aj keď si budem musieť zvyknúť na písanie, lebo doteraz som proste na nej na také obrovské písal, takže to bude určite lepšie. Naozaj pekný font to má na sebe a zvuk je výborný, to si potom robíme na sonore, aby sme videli, že okolko je tichšia. Takže tišia určite není, ale určite príjemnejším zvukom poteší. No a ja si ju idem zapojiť a ozvem sa vám. Ok, takže po zapojení klávesnica nádherne svieti, čo si určite budeme môcť nastaviť neskôr. Ale teraz to asi nepôjde, musím si nainštalovať ten software. A jo, urobíme si teda za chvíľu nejaký ASMR test obidvoch klávesníc, alebo lepšie povedané, pokúsim sa to spraviť, len neviem, či to vyjde nejako, ale uvidíme. Takže ja sa vám ozvem, keď si to nejak ponastavujem a... Po nainštalovaní sa vám objaví takáto okionka na ploche. Po spustení môžete si upravovať napríklad klávesy. Môžete si nabindovať hociak a čo bude ktorá klávesa robiť. Napríklad, že Pčko si dáte na Očko, neviem prečo by ste to robili, ale keby ste to spravili, tak why not. Ďalej je tu podsvietenie. Ja to mám originál nastavené na čerenení, pretože sa mi to najviac páči a keď píšete, tak vám to proste zasvieti len keď potrebujete a zbytočne nemíňate tak energiu a tak.
Môžete si nastavovať jas klávesnice pomocou tlačítka Function a šípok. Potom je tu herný mod, pri ktorom si môžete nastaviť, že či vám skratky na zmiešavanie okien alebo také niečo bude vôbec to robiť. A potom sú tu makra, pri ktorých si môžete vytvoriť vlastné profily.